Ta galetija, to su fantastické. Fú, krásne, krásne. Máco, pozri. Mm-hmm. A tieto. No, tieto sú také nežné, ale pritom... Pritom to ako sexy. Pozri. Išli by mi, nie? Á. Hej. Aj keď ja manželstvo nepotrebujem. Ale tak keby som zmenila názor a... Teoreticky by sme mali svadbu, tak... Bola by to taká veľká oslava našej lásky. V lete, niekde na rozkvitnuté lúke, by sme si postavili stan a tancovali by sme s našimi kamarátmi až do rána. Oh, to by bolo krásne však. Hej. A keď teda paradox je, že... Dobre, my také veci nepotrebujeme. Ale zase mali by sme to robiť tak netradične, že hostia by jedli sushi. Čo? A my by sme si pozvali nejakého barmana, robil by nám také netradičné drinky. A ja by som sa vydávala bosa, ako Julia Roberts. Ale v týchto šatách, čo som ti ukazovala, to by bolo dokonale však. A aby to bolo výnimočné, tak by sme si napísali vlastné sľuby. Ja viem, že to píšu aj viacerí, ale vieš, bolo by to o nás. A ten stan by sme ozdobili kvetmi a našimi fotkami. To je bolo krásne, čo? Hej? Ale je smola, že ja vlastne manželstvo nepotrebujem. To sa zhodneme, Mici. Ani ja ho nepotrebujem. Ešte, že sa zhodneme.